Nachádzame sa v takom inteligentnom dome. Čo je taká hlavná úloha také inteligencie, ktoré ste sem zabudovali v porovnaní s takým klasickým domom? Čo je tá hlavná pridaná hodnota? Myslím, že hlavná pridaná hodnota je vlastne zvýšenie toho komfortu, aby vlastne človek ten dom mohol ovládať kedykoľvek a meniť si tie funkcie toho domu, kedy vlastne len uzná za vhodné podľa ročných období, podľa času a podľa toho vlastne ako sa cíti, či má nejaké nové dieťa, nejaký prírastok alebo nejaké iné problémy, ostane doma chorý, chce si zvýšiť nejakú teplotu, nejaké iné osvetlenia a podobne. Keď potom prídem domov, tak čo je tým mojím ovládacím prostriedkom, ako to vlastne robím? Ovládacie prostriedky vlastne sú vypínače, ktoré sú nastaviteľné v celom dome, v každej miestnosti a plus ďalší ovládací prostriedok vlastne cez tablet, cez webovú aplikáciu viete ovládať celý tento dom. Aké technológie sa vlastne použili v tomto inteligentnom dome? Vlastne gro tohto systému tvorí systém Domotron, ktorý je vlastne našej výroby a nášho zriadenia a tento systém beží na centrálnej jednotke Foxtrot od spoločnosti Tecomat. Znamená to, že keď si ja zaprajem, ja neviem, napúšťanie suda alebo ovládanie nejakého protimrazového systému, dokážete zapracovať to, čo potrebujem? Čokoľvek, hoci ktorý hardware, vlastne každý sa dá nejak integrovať do nášho systému, či už nejakým sériovou linkou, infračervenými signálmi, cez Ethernet, cez rôzne komunikačné ako Modbus, Kensbernica, vieme vlastne integrovať všetko. V tomto konkrétnom dome čo všetko potom vlastne môžem ovládať? Že je tu možné vlastne ovládanie osvetlenia, vykurovania, je tu vlastne termostatické hlavice, ktoré nám riadia teplotu v podlahovke, tienenie, čiže vlastne žalúzie, rolety. Máme možnosť vlastne komunikovať cez GSM, cez e-maily, je tam vlastne možnosť sledovania spotreby osvetlenia. Vieme si vlastne pozerať logy jednotlivých teplot miestností, vonkajších teplot, osvetlenia a podobne. A plus vlastne tu bude aj integrované zavlažovanie a vlastne zabezpečovačka. Všimol som si vonku aj meteostanicu, ako sa využívajú veličiny, ktoré meria táto stanica. Je to vlastne využívame na rôzne veci. Jednou z nich je vlastne tienenie, kde vlastne na základe nameranej hodnoty vetra vieme žalúzie vonkajšie vytiahnuť a schovať. Je to taká nejaká bezpečnostná funkcia tohto systému, keďže vlastne pri silnom vetre by to mohlo búchať o okna a mohli by sa vlastne pokaziť, čiže oni sa vlastne skrývajú hore a ako náhle ten vietor poklesne, tak sa znova dajú späť do pôvodnej hodnoty, akej boli. A plus vlastne je tam aj snímač osvetlenia, ktorý slúži na nejaké zapalovanie svietidiel nočné, ranné, na ovládanie vlastne ranej automatiky roliet, kde sa vlastne ráno pri východe slnka rolety odklopia automaticky, večer keď zapadne slnko, automaticky sa vlastne rolety zatiahnu. A vlastne pri roletách sa využíva tá meteostanica ešte aj na to vlastne pomocné vykurovanie v lete, že keď je človek preč a zabezpečovačka dá signál, že človek nie je doma, nastane hodnota osvetlenia vonkajšieho nejaká veľká, tak vlastne južné rolety alebo vlastne tie rolety, na ktorých si človek vyberie, že chce mať tú automatiku, tak sa zavrú. Ale ako náhle vlastne systém zistí, že v dome nie je dostatočná teplota, vlastne že by sa malo kúriť, tak tie rolety sa nezavrú, počkajú, kým sa vlastne to slnko dokúri tie priestory a vlastne potom sa zavrú. Ako náhle vlastne príde človek domov, tak tie rolety sa automaticky tým odomknutím alarmu otvoria, aby vlastne nemal zase človek tomu, keď je doma. Ako môžem ovládať tento systém zvonka? Samozrejme je tu možnosť vlastne pripojiť sa na vnútornú sieť toho domu, je to možné vlastne cez tablet, cez telefón, hoci ako pripojíte sa na vnútornú sieť a máte tam vlastne kompletnú aplikáciu celú aj zvonka k dispozícii. Hovorili sme o tých jednotlivých teplotách. Ako je to s osvetlením? Mám tam nejaké možnosti nastavenia nejakých mojich predvolených scén? Každá miestnosť má jednu nejakú scénu, ktorú si viete jednoducho vyklikať a vlastne potom ju zapnúť dvojklikom na každom vypínači v danej miestnosti. Plus sú tam globálne scény, ktoré vlastne sú celodomové. Človek si vlastne vie vybrať presne, ako sa má dom zachovať. Vlastne na každom svetle si vyberá to, že či to svetlo patrí do tejto globálnej scény alebo nepatrí. A vlastne či pri spustení tejto globálnej scény sa má to svetlo zapnúť alebo vypnúť. To vlastne tú globálnu scénu si potom môže buď spustiť cez ten web, alebo sa môže spustiť pri odchode, príchode či pri jej poplachu, alebo vlastne môže spustiť hoci ktorým vypínačom cez dlhé stlačenie. Vlastne je možnosť na to krátke stlačenie na vypínačok nastaviť ľubovoľnú funkciu zase obyčajného osvetlenia, čiže krátke stlačenie vypínača dáva užívateľovi možnosť vlastne prepnúť ľubovoľný počet svietidiel v celom dome a ovládať ich takto. Existujú také odchodové scény, čo všetko sa má urobiť, keď ja vlastne odchádzam z bytu? Áno, tam vlastne je možnosť nastavenia tej odchodovej svetelnej scény a vlastne v svetelných scénach sú zahrnuté aj spínané zásuvky, ktoré sú v dome. Čiže človek si vie vyklikať, že scéna bude volať vypnutie spínaných zásuviek, do dnes si vlastne nakliká všetky tie spínané zásuvky, ktoré sú v dome, ktoré sú vlastne ovládateľné a tým vlastne, že odchádza, môže vypnúť také ako televíziu a veci, ktoré vlastne nepotrebujú byť zapnuté a tým vlastne sa šetrí aj tá elektrická energia, ale samozrejme pri odchode je možné poslať e-mail, poslať správu vlastne o tom, že sa odchádza z domu, zapnúť vlastne režim kúrenia do útlmu, čím sa vlastne utíši kúrenie, keď je človek mimo, aj keď vlastne by sa malo na základe časového programu kúriť, ale človek odchádza,
tak si ho vlastne vypne a potom vlastne znova, keď sa vráti a zadá to kód vlastne do alarmu a systém sa odalarmuje, tak sa vlastne čeky tieto hodnoty vrátia do automatiky a tom ďalej funguje cez automatiku. To si vlastne vie ale dať do automatiky aj na diaľku, napríklad cez tablet, že idem z práce, pol hodinu predtým prihlásim sa domov, zapnem si to kúrenie, vlastne kým sa príde domov, tak tá teplota vlastne stúpne a mám tepučko. Čo sa týka ešte zabezpečenia, tak môžem sa napríklad v prípade alarmu pozrieť do mojej domácnosti, môžem mať tu teda nainštalovanú nejakú kameru? Jasné, kamery je možno nainštalovať, je vlastne zobrazenie tých kamer priamo v danej aplikácii. Čiže vlastne hneď vidím, čo sa deje, vidím, ktoré zóny sú narušené, ktorá vlastne zóna vyvolala poplach. Ak vidím, že to bol náhodou nejaký planý poplach, viem si vlastne priamo cez aplikáciu ten alarm vypnúť a utišiť to. S tým, že vlastne alarmy je možné pripojiť aj na nejaký pult centrálnej ochrany, sú to certifikované alarmy. Keby som sa rozhodol pre takýto inteligentný systém, ktorá etapa výstavby rodinného domu alebo bytu je pre mňa taká ideálna, aby som sa na vás obrátil a povedal, čo vlastne chcem? Vždy čím skôr. Je to vlastne čím skôr, tým lepšie. Už pri tej projekčnej fáze sa vie prísť na veľa vecí, ktoré človek, ak už postaví hrubú stavbu, tak sa už nemusia dať riešiť, alebo to riešenie môže byť o mnoho zložitejšie, ako keby sa to začalo riešiť od začiatku. Keďže bežní elektrikári a projektanti nemajú s takouto výstavbou veľmi skúsenosti, tak celá sa to uberá iným smerom a potom vlastne je to zložitejšie a drahšie, keď vlastne sa čím neskôr sa príde, tak vlastne tým je to zložitejšie a tým drahšie. A koľko to bude trvať? Koľko vy ste vlastne strávili v tomto dome, aby ste nainštalovali ten systém tak, ako si ho želá jeho budúci majiteľ? No, nie, to nejak časovo náročne sa to stihne ako za pár dní, čiže nejakých 4-5 dní nejaká tá hrubá robota a potom vlastne už nejaké dokončovačky, montáže svetiel a podobne, ale tá vlastne základná robota sa dá stihnúť do jedného týždňa. Ako nie je to týždeň v kuse, sú to vlastne rozdielne dni počas priebehu stavby, ale netrvá to nejak akože dlho.